Bez ohľadu na tvar a veľkosť tvojho tela, je to najúžasnejší nástroj, aký budeš kedy vlastniť. Bez neho by si nebol nažive. To, či sa o neho budeš starať alebo ho zanedbáš, bude mať obrovský vplyv na kvalitu tvojho života. Cvič, aby si bol zdravý, nie chudý. Jedz, aby si dodal svojmu telu živiny, ktoré potrebuje. Je to jediný spôsob, ako z neho dostať maximum. Zbav sa preto všetkých polotovarov a všetkého hnusného jedla, ktoré máš v chladničke, a naplň ho stravou, ktorá obsahuje živiny, ktoré si tvoje telo pýta. Behaj, cvič, bicykluj, plávaj, poď sa. Dobré zdravie totižto potrebuješ pre dostatok energie, vytrvalosti, pozitívneho postoja a tiež pre získanie potrebného nadhľadu, pre dosahovanie cieľov a snov, ktoré si vytýčil. Ak sa vám páči moja tvorba, tak vás poprosím určite o like a hlavne o odber. Nech vytvoríme